školskému roku definitívne odzvonilo. Do stratosféry vypustili balón s drobnými živočíchmi. Letné prázdniny sú rajom pre bytových zlodejov. Aj v závere týždňa sú pre vás pripravené správy televízie Region, pri ktorých vás srdečne vítam. Školskému roku dnes definitívne odzvonilo. Žiaci aj študenti do školských hlavíc zasadli už s myšlienkami na letné prázdniny. Rozdávali sa koncoročné vysvedčenia, pri ktorých sa deviataci definitívne lúčili s učiteľmi. Prvákom sa zo školy ako si nechcelo, aspoň tým z Košickej základnej školy Hroncová. Prváci si učenie obľúbili, škola im bude chýbať. Tešíme sa opäť na školy. Našli si nových kamarátov, obľúbené predmety. Matematika. Slovenčina. Najmenej? Angličtina. Angličtina. Prospech mala väčšina prvákov ukážkový, samé jednotky. Vysvetlenie som mal celkom dobre. 38 rokov robím v školstve, takže viem hodnotiť, aké sú školské roky a môžem povedať kľudne, že tento školský rok bol taký istý náročný ako predchádzajúce roky. Vysvedčenie si prevzalo približne 427 tisíc žiakov základných škôl, 230 tisíc stredoškolákov a viac ako 34 tisíc žiakov špeciálnych škôl. Pre deviatakov sa denne niesol v znamení rozlúčky. Prichádza náš grafiťák a beatboxer Jakub. Zažil som tu proste detstvo, teraz taký tínedžerský vek. Také zmiešané pocity, že odchádzam sa aj preč, lebo je to už taký zvyk proste, že tu na ten kolektív všetko. Ja som tu od prvej triedy, veľa detí sa tu zmenilo, ale proste veľa zážitkov stáde mám. Čiže trošku smutná? Aj, ale aj šťastná, že odchádzam stáde, že ide proste na strednú. Boli ako všetky deti, aj taký, ťažké chvíle, ľahké chvíle, ale ako vždy, učiteľ v 9. ročníku je plný emócií a je mu ľúto, no. 5 rokov je 5 rokov. Prázdninových plánov majú všetci plnú hlavu, najjasnejšie v tom mali najmladší. Pôjdeme na chatu, ku moru, pôjdeme do tábora a potom do Maďarska a potom sa budeme stiahovať. Pôjdem k babke spať, potom ku krstnej mame a potom na kúpalisko. Základná škola Hroncová má síce v každom ročníku iba jednu triedu. Vyradenia zo siete škôl a školských zariadení sa neobáva. Dokonca sa pred časom šírili podľa riaditeľky nepravdivé informácie. Prišiel to vyvrátiť aj sám pán primátor Raši a môžem povedať, že škola veľmi pekne napreduje a je to ozaj len neskutočná fáma. V nasledujúcom školskom roku otvára športovú triedu so zameraním od 1. ročníka na korčuľovanie a od 5. ročníka na basketbal. Na prihlásenie budúcich kraso- či rýchlokorčuliarov, hokejistov a basketbalistov máte 2 mesiace. Dá sa prihlásiť do konca augusta. Do školských lavíc si žiaci zasadnú opäť v utorok 2. septembra. Zdravotná starostlivosť o pacientov z Michaloviec a okolia by sa mala o pár rokov zvýšiť. Práve do centra Zemplína je nasmerovaná vyše 30 miliónová investícia. O výstavbe nemocnice novej generácie už informoval jej investor. Otvorená by mala byť v roku 2018. Stav mnohých nemocníc na Slovensku je neuspokojivý. Aj tie v pôsobnosti Košického samosprávneho kraja trápia dlhý, energetická náročnosť či zastaralé oddelenia. Na ich opravu a obnovu však samotná regionálna samospráva nemá dosť peňazí. Takéto celky, ako sú tieto nemocnice, si vyžadujú jedno. Najprv masívnu investíciu, jednak do budov, jednak do prístrojovej techniky a vybavenia, samozrejme do ľudí. A práve to sa rozhodla v Michalovciach zrealizovať spoločnosť, ktorá je prevádzkovateľom 12 nemocníc na Slovensku. Všetky oddelenia by mali byť umiestnené v 4 hlavných objektoch nového moderného zariadenia. V budove bude centrálny urgentný príjem, 7 operačných sál, počet lôžok sa oproti súčasnosti zvýši o 45%. Po novom by mala ich kapacita presiahnuť číslo 400. Predpokladaný rozpočet na výstavbu tejto nemocnice je 34 miliónov eur. Budem mať flexibilné
možnosti zväčšovania, zmenšovania oddelených závislostí do vzniknutej situácie. Samotný primátor Michaloviec vstup finančnej skupiny víta. Výstavba nového pavilónu podľa neho prispieje k riešeniu neľahkej zdravotnej situácie ľudí z Michaloviec a ich okolia. Stav tých objektov, tie, ktoré dnes sú, je niekedy naozaj až alarmujúci. Poskytuje sa zdravotná starostlivosť nemocničného typu vo viacerých objektoch a objektoch nielen, ktoré sú od seba vzdialené povedzme desiatky metrov, ale aj tisícky metrov. Pacienti sú prevážaní na vyšetrenie, na rôzne tie rentgeny a podobne. Je podstatný rozdiel, keď zhodovkonosti Svet zdravia vlastní, respektíve prevádzkuje 12 takýchto subjektov. A vtedy sa viete dostať aj u dodávateľov, či zdravotnej techniky, či zdravotného materiálu, liekov a tak ďalej, aj energii do úplne inej situácie, pretože určite ten dodávateľ v takémto tomto veľkom objeme ide s inými cenami. Investor plánuje získať územné rozhodnutie už túto jeseň. Žiadosť o vydanie stavebného povolenia chce podať na prelome rokov. Kristína Pládičková, Televízia Región. Nezisková organizácia Európa Kolón Slovensko a jej edukačný tím v spolupráci s jednou z poisťovní navštevuje s maketou obrovského nafukovacieho čreva obce a mesta, aby šírili osvetu a prevenciu rakoviny hrubého čreva a konečníka. Svoj preventívny stan postavili aj pred budovou Košického magistrátu. Za nami vidíte najväčšie črevo na svete. Toto je hrubé črevo nafukovacie. Nafukovacie črevo má informačný charakter, môžete ním prejsť ako tunelom. Občianske združenie Európa Kolón Slovensko zahájilo svoju letnú osvetovú túru práve v Košiciach, najmä pre dobrú spoluprácu s primátorom mesta. Spolu sme zachránili pred rakovinou hrubého čreva už niekoľko stovák ľudí. Včas sme zachytili, posielali sme im testy. Tieto testy na okultné, teda skryté krvácanie do stolice boli distribuované praktickým lekárom, kde sú k dispozícii zadarmo. V najväčšej poisťovni do 40 rokov a všade ostatných od 50 rokov sú k dispozícii a dokážu včas odhaliť a zachytiť rakovinu hrubého čreva. Spoluzakladateľka združenia si pochvaľuje aj dvojročnú intenzívnu spoluprácu s našou najväčšou zdravotnou poisťovňou. Preplácajú prevenciu, povzbudzujú na prevenciu, podporujú prevenciu karcinómu hrubého čreva. Dokonca teraz praktickí lekári dostanú zvýšené odmeny za to, že vykonajú tieto testy. Len treba ľuďom povedať, že ich majú bezplatne, treba na ne prísť. Prinášať medzi ľudí osvetu je viac ako nutné, pretože ročne u nás diagnostikujú 3500 nových prípadov rakoviny hrubého čreva. Z toho až 1700 ľudí jej podľahne. Preto sme sem prišli, aby sme vás pozvali do čreva, ukázali vám, ako vyzerá zdravé črevo, ako vyzerá rakovina, keď sa vyvíja z takého maličkého polypu a ako sa ľahko dá zachytiť. Ak ste o tejto akcii nevedeli, rovnaký stan sa do Košíc ešte vráti. Počas letných prázdnin plánujú prejsť 40 miest a obcí. Koncom augusta ho nájdete nielen v Košiciach, ale aj v Humennom a Prešove. Viac informácií prinesie rozšírená reportáž. Košice začínajú s najväčšou opravou ciest na území mesta za posledné roky. 17 miestnych komunikácií prejde komplexnou rekonštrukciou, tá bude prebiehať do konca letných prázdnin. Cestári začnú s prácami v mestskej časti nad jazerom, kde budú pracovať na Ladožskej, Dneperskej či Bukoveckej ulici. Rekonštrukcie sa dočkajú aj ulice Popradská, trieda SMP, Krmanová, Pribinová, Žriedlová alebo Maršala Koneva. Dopravný podnik mesta Košice predĺžil termín na výmenu starých čipových kariet za mestské karty do konca júla. O ich vydanie je možné požiadať v zákazníckom centre na Bardejovskej ulici a v predpredaji na Rooseveltovej 3. Aj napriek mesačnému predĺženiu času na výmenu dopravný podnik mesta Košice upozorňuje, že po 31. júli budú staré karty definitívne zablokované. Obyvatelia niektorých častí Košickej Furče budú na budúci týždeň chvíľu bez elektriny. Kvôli prácam na zariadení vysokého napätia bude jej dodávka prerušená 1., 2. a 3. júla, a to od 8. rána do 16.30 na časti Kurskej a Kalinovskej ulice. Košický klenot Dom svätej Alžbety dostal svetový excelentný cestovateľský certifikát. Prestížne ocenenie získava len približne 10% najlepšie hodnotených miest na svete. Dom zaň vďačí veľmi pozitívnym hodnoteniam od turistov z celého sveta, ktorí chrám navštívili. Našu gotickú perlu začali stavať na hlavnej ulici koncom 14. storočia. V roku 1970 bol s nedalekou kaponkou svätého Michala a Urbanovou vežou vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku.
Počas uplynulého víkendu sa na Spišsko-Novoveskom letisku konalo unikátne divadlo. Prostredníctvom balóna boli do stratosféry vyslané drobné živočíchy, baktérie E. coli i prototypy technických zariadení. Hodiny výpočtov, prípravy technických komponentov, zariadení a overovanie ich funkčnosti. Hangár Spišsko-Novoveského letiska sa na dva dni zmenil na vedeckú základňu. Československá skupina vedátorov sa totiž rozhodla realizovať projekt spoločne do stratosféry práve v Spišskej Novej Vsi. Jedná sa o medzinárodný projekt, ktorý realizujeme my, čiže Slovenská organizácia pre vesmírne aktivity v spolupráci s hvezdárňou vo Valašskom Meziríči, v rámci ktorého má nastať vypustenie niekoľkých stratosférických balónov. Tie sú prostriedkom pre dopravenie technológií, prototypov technických zariadení a tiež živých organizmov do výšky takmer 40 km nad povrch Zeme. Pre porovnanie, lietadla lietajú v úrovni 10 až 11 km. Zo Spišskej Novej Vsi bol pritom vypustený v poradí už 4. stratosférický balón v rámci tohto projektu. 3, 2, 1, štart. Cieľ cesty stratosféra, čiže časť zemskej atmosféry vo výške zhruba 10 až 50 km s najnižšou teplotou okolo -60 °C. Do tohto prostredia letel balón spoločne so sondou a 4 experimentmi. Určite napríklad ten GPS príjimač, ktorý má letieť a bude fungovať, tak bude veľmi zaujímavý, pretože desiatky, možno stovky tímov po celom svete takýto príjimač hľadajú. GPS príjimač je súčasťou PICO satelitu, ktorý vyvinul tým z Českej technickej univerzity. Je to prototyp, ktorý by měl letieť teda do vesmíru. My sme už s nimi leteli jednou z Partizánskeho a teď ešte bude opakovaný test navigačního systému. Jedným z experimentov bolo aj meranie Ervel, no a zo Spišskej Novej Vsi leteli do stratosféry aj drobné živočíchy, šváby, vinné mušky či baktérie E. coli. Nás teda zaujíma priamo ten vplyv tých podmienok. Stratosféra, ako je nízky tlak, teplota veľmi nízka, vysoké pôsobenie ultrafialového žiarenia a kozmického žiarenia. Dráha a pohyb balóna a sondy boli detailne monitorované. Po vyše 2 hodinách letu mal totiž nastať zvrat. Tým, ako klesá okolitý atmosférický tlak, tak plyny vnútri balónu začnú ten balón rozpínať. Až pri nejakom priemere približne 14 metrov ten balón vlastne praskne, už keď to steny nevydržia. A sonda i s experimentami začne na padáku padať naspäť na Zem. Stratosférický balón nakoniec praskol vo výške 39,5 km a po polhodinovom páde pristála sonda s experimentmi približne 2 km od Košických železiarní. Dáta, údaje a fotografie, ktoré boli počas letu zaznamenané, budú ďalej skúmané v brnenských laboratóriách, rovnako aj pozostatky organizmov, ktoré výlet do stratosféry neprežili. Je tu čas dovoleniek, preto je potrebné venovať zvýšenú pozornosť zabezpečeniu svojho domova pred nepozvanou návštevou. Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Košiciach, tak ako každý rok aj v tomto roku, radí občanom, ako znížiť riziko vlámania do bytu či domu. Základné pravidlo znie, pri opustení domova sa vždy uistiť, že okná sú zavreté a vchodové dvere zamknuté. Tie by mali byť bezpečnostné, polícia odporúča zámok v kombinácii s ďalšími zabezpečovacími prostriedkami. Na prízemí je vhodné mať na oknách mreže alebo bezpečnostné fólie. Majitelia rodinných domov by nemali na dvore nechávať voľne položené rebríky či náradie. Osobitnú pozornosť venujte aj rizikovým vstupom, ako sú lodžie, terasy, pivnice a podobne. Keď odchádzate z domu, nezaťahujte závesy, žalúzie a rolety. Práve stiahnuté rolety môžu signalizovať, že byt je dočasne prázdny. V takomto prípade nechajte jeho občasné prevetranie alebo výber schránky na starosti spoľahlivým susedom. Pri spozorovaní podozrivých skutočností alebo pohybu osôb v bráne či v okolí bytu neváhajte kontaktovať 158. Ak sa už stanete obeťou zlodejov, určite nezačnite pred príchodom polície kalkulovať škody. Na miesto nevstupovať, aby nedošlo k zmareniu stôp, nedotýkať sa ničoho, nič nepremiestňovať, aby si polícia mohla urobiť čo najlepší obraz o páchateľovi a jeho činnosti na mieste. Pochváliť sa na sociálnej sieti, že zajtra letíte na dvojtýždňovú dovolenku do Turecka, môže síce poštekliť závislivého kolegu, ale aj tu je na mieste opatrnosť. Veď neviete, kto každý sa k vašim statusom môže dostať a hlavne, ak bývate sami, tento čas využiť. Napríklad na vybielenie domácnosti cez vetračku, ktorá je podľa polície jednoduchou vstupnou cestou pre zlodejov. Sieťky proti hmyzu na oknách sú podľa polície absolútne nedostatočnou ochranou obydlia a tá stála za minuloročnou štatistikou júlových a augustových krádeží. Počas minuloročnej letnej turistickej sezóny sme na území Košického kraja zaznamenali 58 prípadov krádeží vlámaním do bytov. Rok predtým sme vyšetrovali 73 takýchto prípadov. Pri vlámaniach sa zlodeji do bytov dostali najčastejšie práve hrubou silou cez vypáčenie vchodových dverí a okien, ale aj cez neuzamknuté miesta.
Po piaty raz otvorila svoje brány základná umelecká škola v Moldave nad Bodvou. Počas dňa otvorených dverí nechýbal ani výchovný koncert, ktorý zaujal všetkých divákov. V rámci troch dní otvorených dverí sa uskutočnil vo veľkej sále Mestského kultúrneho strediska výchovný koncert, kde vystúpili všetky odbory zo základnej umeleckej školy a oboznámili deti s hudobnými nástrojmi, divadlom i tanečnými choreografiami. V priestoroch základnej umeleckej školy zas prebiehali talentové skúšky. Dni otvorených dverí fungujú ako nejaký nábor. Chceme a snažíme sa ukázať rodičom, starým rodičom a hlavne deťom, čo sa u nás učí, čo sa u nás robí, ako deti môžu fungovať na vyučovacích hodinách, aké je tu prostredie. Základná umelecká škola aj v budúcom školskom roku chce vzdelávať aj dospelých, chce im umožniť individuálne štúdium, ale zúčastňovať sa môžu aj skupinovej výučby. Slovenské basketbalistky v poslednom zápase kvalifikácie o postup na majstrovstvá Európy hostili v košickej Infinity aréne Poľsko. Na víťazstvo v A skupine sme potrebovali zvíťaziť minimálne o 5 bodov. Zverenky Maroša Kováčika hrajú v bielomyšli od úvodných sekúnd jasne za víťazstvom. V 7. minúte už Slovensko viedlo 16-1 a lepší vstup do zápasu sme si ani nemohli želať. Znova sa to potvrdilo, že keď doma, najmä doma začnete dobre a nepustíte toho súpera, nejaký rýchly akcii a naozaj ovládate tempo hry, tak je to skvelé. A dovolím si tvrdiť, že nakoniec ten úvod rozhodol o celom zápase, keď sme si to vtedy ešte nemysleli. O dôležitosti zápasu svedčila aj 17. minúta, keď slovenský tréner inkasoval za prílišnú aktivitu na lavičke technickú chybu. Ani to však nášmu týmu nezabránilo, aby do kabiny šiel za 13-bodového vedenia 38-25. Treba uznať aj kvalitu súpera, naozaj Poľky majú kvalitný tým, aj keď nehrala Evelyn Kobrin, tak majú na tých svojich pozíciách kvalitné hráčky a nemôže proste nikto z nás očakávať, že to nakoniec skončí o 40 bodov. Ale myslím si, že sme dneska podali jeden naozaj extrémne kvalitný tímový výkon, ktorý bol potvorený veľmi kvalitnou obranou a o tom svedčí najmä to, že ani v jednej štvrtine sme nedostali ako 15 bodov. V polovici tretej štvrtiny Slovenky viedli rozdielom 20 bodov a fanúšikovia v hľadisku pomaly začali oslavovať postup medzi elitu starého kontinentu. Po záverečnom klaxóne a víťazstve 71-55 už bolo jasné, že Slovensko nebude chýbať na majstrovstvách Európy, ktorých dejskom bude na budúci rok Maďarsko a Rumunsko. Tak rozhodla sa celá tá kvalifikácia. My sme dneska ešte tam rozprávali, že naozaj sme tie prvé týždne trénovali na to, aby sme mali ku koncu najviac síl a myslím, že to nakoniec potvrdilo. Naozaj sme šlápali excelentne a bolo trošku nás vidno, že sme mali pomalší štart, to dôležité, že sme mali krátku prípravu, ale od zápasu k zápasu sme hrali lepšie. SBA nám naozaj vytvorila kvalitné podmienky, či z hľadiska ubytovania, stravy, presunov a celé tej logistiky, takže klobúk dole, či pred zložkou SBA a takisto aj pred hráčkami. Návrat slovenskej kapitánky k reprezentácii po materskej dovolenke mal tak postupovú príchuť. Takto som si to nejak predstavovala, takže je to super pocit, som rada, že sme z prvého miesta takto postupili. Poľky po jedinej prehre v skupine skončili napokon na druhom mieste, čo takisto znamená postup našich severných susedov na európsky šampionát. Futbalisti MFK Košice odohrajú prvý duel druhého predkola Európskej ligy so Slovanom Liberec na domácom ihrisku vo štvrtok 17. júla. Oproti pôvodnému žrebu, kedy zverenci Jaroslava Látala mali hrať úvodný duel u našich západných susedov, tak došlo k zmene. Dôvodom je pravidlo UEFA, ktoré zakazuje v jeden deň hrať stretnutia v jednom alebo v blízkych mestách v rovnakom termíne. A keďže Mladá Boleslav hrá v rovnakej súťaži ako Liberec, došlo by k termínovej kolízii. Košičania tak tu odohrajú na severe Čiech 24. júla. V tejto chvíli je už pripravená víkendová predpoveď počasia. V sobotu sa stred tlakovej výše presunie zo strednej Európy nad Rumunsko a do našej oblasti bude pokračovať prílev teplejšieho vzduchu od juhozápadu. V noci má byť prevažne jasno, najnižšia nočná teplota 13 až 8, v horských dolinách okolo 6 stupňov. Očakávame bezvetrie alebo len slabý vietor. Cez deň bude slnečno, najvyššia denná teplota 23 až 29 stupňov, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 14. Juhovýchodný vietor bude fúkať rýchlosťou do 25 km za hodinu.
V nedeľu cez strednú Európu bude smerovať na východ brázda nízkeho tlaku spojená s frontálnym systémom. Pred ňou k nám vyvrcholí prílev teplého vzduchu od juhozápadu. V noci bude polooblačno až oblačno s teplotami 17 až 12 stupňov. Cez deň veľká oblačnosť a dážď alebo prehánky, ojedinele aj búrky. Denná teplota 26 až 31 stupňov. Južný vietor 15 až 30 km za hodinu. Postupne miestami v nárazoch zosilnie na 55 až 70 km za hodinu. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Dovidenia.